Ahojte, krásny deň vám prajem, krásny slnečný deň vám prajem. Dnes je znova utorok a ja som pripravila krátke video, ako sa dá namalovať pekne rovnomerne takýto veľký košiček. Teraz keď dokončí toto video, tak za chvíľočku pôjde kuriérovi a už odchádza svojej pani majiteľke. No a ja vám to ukážem za chvíľočku v tom videu. Poďme sa spolu na to pozrieť. Zoberte si takéto gumené rukavice. Natiahnete na ruky. Keď vám to nebude vadiť, že budete mať troška pofarbené ruky, tak môžete to robiť aj holými rukami. Ja som si zobrala túto Magicolor, sa to píše. Magicolor, zázračné farby, kúzelné farby. Konkrétne oranžovú a tento sprej som doma našla. Sme to navala, čo používali a naliala. Umila som nádobu, naliala som do toho túto farbu. Je to vodou riediteľná farba. Neriedila som ju už vodou, ale je to taká vodová farba. Takže vôbec sa netreba báť, že by sa tá tryska zapchala. A takto vám stačí sprejovať ten košík na jednom mieste, stlačte 2-3 krát, viackrát. Troška sa mi to šmíka v ruke, preto si to držím dvomi rukami. A už len otáčajte ten košík. Keď použijete iný rozprašovač, tak je to v poriadku. Ja som našla tento. Ešte je dobrý ten pákový taký, že tú páčku všetkými prstami ťaháte k sebe, tak ako je tak nádoba na kropenie z IKEA. No už sa mi to šmíka, tak si utrem ruky. Utrem si aj tú plaštičku. No a zoberte si aj štetec do ruky. A tým štetcom si potom popretierate niekde, kde sa tá farba bude držať. Kde by ostala stáť. A teraz poriadne a síto nastriekajte košík zvnútra, zvonka, z každej strany a štetcom to môžete potom len tak rozotrieť. Na týchto väčších plochách som to nechala tak, len som dala pozor, že som ho treba potom otočila, aby to nestekalo dole, ale aby sa to vpilo do tej šémy. Otočím. Druhá strana. Je dobre vedieť, ktorú stranu ste práve nastriekali, aby ste si to na ňu nepoložili. Tento spôsob vám zabezpečí, že bude košík nastriekaný aj na tých osnovách, aj medzi. Keď sa to len štetcom, tak je to také, treba tam viacej do toho tým štetcom ďupkať. Alebo jak by som to nazvala, no stále tam treba s tým štetcom tak štuchať, aby sa tie štetinky dostali všade. Ale tento spôsob je taký jednoduchší. No teraz, keď to takto striekam zhora, tak mi to tam zostáva na vrchu. A potom sa to tam vpije.
voda sa vyparí, farba tam zostane a lepšie sa to vpije. Zašrobujem a striekam ďalej. No a teraz vidíte už aj so štecom, tak kde tá farba trošička zostáva stať, tak ju so štecom tak rozotriem. Vždy záleží od toho materiálu. A ešte jedna vec. Napríklad, keď lepíte pedik do dna a do toho vrchného rámiku, tak tam je veľmi dobré dávať pozor na to lepidlo, aby ste ho nemali niekde mimo, pretože ak zalepí štruktúru dreva, tak tam táto farba nebude chytať. No to uzavrie tú porovitosť toho dna a tam už farba nechytí. A keď bude aj veľmi namočený ten pedik do lepidla, a náhodou vám to stečie na tú tyčku, tak tam tá farba nechytá. Takže na to ešte si treba dať pozor, aby ste to mali ozaj len malé množstvo lepidla, aby to držalo. A keď sa vám aj podarí to lepidlo dať bokom, tak to utrite. No už chytá si tiešiu farbu. Vnútra zvonka. Ja keď takto natriem, alebo nastriekam tie košiky, tak ich dávam von na vzduch. Dám ich tak, aby boli. Keď som natierala aj dno, tak to robím tak, aby boli o niečo opreté, aby ich podfúkol vetrik od spodu, cez tú šenu a vtedy to pekne uschne. Nemusí to ísť na slnko, stačí, keď je to v tieni, keď na to jemne pofúkuje vetrik. Teda, ak je teplo a leto. Ak je zima, tak nerobím ich naraz veľa, aby som ich mala kde usušiť. Ale tak mne pri fréze fúka vysavač, odsávač, takže ja to položím k tomu, alebo len otvorím dvere do frezovne a vtedy ten teplý vzduch mi vysuší všetko. Veľmi rýchlo aj pedy, keď farbím. Takže za chvíľočku bude košiček hotový, nastriekaný a keď uschne, tak ho nalakujem. No a videonávod nový vložím aj do videoknihy a do veľkého košika, aby ste mali k tomu prístup. Teraz ten košiček vyzerá takto. Je sitejší, je tá farba silnejšia. Nakoľko je to však pletený košík z pedigu prírodného a tá šéna je, dá sa povedať, rôzna, tak preto je v tom aj ten melír. Takže vôbec to nevadí, je to v poriadku, môžete to mať aj tak, alebo ak chcete, aby bol ten košík rovnomerne farebný, tak si ho oplete, najprv si zafarbíte celé pol kilo šeny alebo štvrť kilo šeny a vyberajte si už potom len rovnaké prúty, lebo tie, ktoré vám zhnednú, stmavnú alebo budú mať inú farbu, tie už do toho košíka nedáte. Budete mať síce zase oranžové ruky, ale to nevadí, to sa časom poumýva, takže to je úplne v poriadku. Dobre, takže košiček máme hotový, takýmto istým spôsobom ho idem aj nalakovať, idem si dať do
do tej nádoby ikeackej si idem dať lak, idem ho zriediť, hobilak, pololesk, polomat a idem to nastriekať znútra zvonka, nechám to usušiť a zajtra košičky posielam. Takže ja sa teším, že ste si pozreli toto video. Ak bolo toto video pre vás hodnotné, dajte mi zaňho like alebo video zdieľajte nejakým vašim priateľom, ktorí pletú košiky z Pedigu. Vo videoknihe je veľký košík. Pridám do videoknihy aj do samostatného videonávodu veľký košík. Pridám tieto nové videá, aby vy všetci, ktorí už máte tieto videonávody, alebo vy všetci, ktorí máte túto videoknihu, ste si to mohli častejšie opakovať. No a vo štvrtok chcem robiť o 20. hodine webinár, tak sa na vás teším. Idem ešte dneska dať na Facebook link a teším sa na vás potom vo štvrtok večer na živom vysielaní vo webinári o pletení veľkých košikov z Pedigu a o tých okienkách a o týchto rôznych veciach. Pre dnes je to všetko. Ešte ak nie ste prihlásení k odberu, tak sa prihláste teraz, túto dole. A ja vám budem posielať utorky nové návodové videá. Čaute a do pletenia.